Ale budou cítím v krku ten peppermintov líker. To sladké jak cecek. Nekoniec, no? 0,3 mega. Už to na Váhostovackú bude riadná móda. Ten peppermintový jak vypadol, nebol sa ani pomôcť. Nie, práve že on teraz chytil už buket. Ale koľko je tam ečiek? A čo ďalej? Dobre, no však krúžky si tam ty teda nebudeme dávať, čo si... A čo ďalej do toho, však povedz. Do toho. Nemusí zase zapravo ešte buket. Dobre, to je iná farba, no a ďalej? Šejkuj to. Ďalej, nič? Nič, to sa pije rovno. No, počkej, by si mal do toho líbetku jednu rozkrajať, také polečky, dať kolom dokola, aby to vyzeralo. No to nemusíš míňať kvôli tomu. Akože mojito. Tak dáme trochu vody do toho, či? Nie voda do toho. Čo sa pohľadeva, akože nie. Však tam je ládu a ládu, však tam je vody a vody. Peppermintovým likerom. A to není mojito, tam... Pravý druh. Dáš ešte? Keď už nás vezeme zajtra do školky do roboty. No ja si to musím ráno odšoferovať, že? To mám časté. Ty osvieš. Nevadí. Tento víkend bol neskutočne krátky. Prečo znova be free? Ty vole? Iný pepperminťak. Normálne, že nazvi to... Ale náhodou? To je orgán myšam nápoj. Nazvi to po Marekovi. To je to kyslé, už nie sladké. To bolo veľa tie 2 limetky. Dobrá je. Nie, málo pepperminťakov to. To bolo málo peppermintu. Málo pepperminťakov. Ty vole. Najprv, že nič a teraz dívaj zrazu, že bum bum. Čo? Ako, v lete to môže byť super, že oseďujúce. Káva. Ale ty vole, toto je kyslé jak šlak, že ti... Jo, no zajtra idem kúpiť ďalší peppermintový. Alesko, musíš kúpiť takej farby. Počkaj, to musíme ešte ukázať, že ešte tuzemský trh. To je dedeček. To už je slabé. Pipa. Pípa, pa, pa, pa. Sa dobre pije. Sám seba, narcis. Luster. Husté SK, hej, čo? Luster. Nie, dobré to. My na skús máme drink zvedaj. Odpoď, sa bude predávať. Čo? Studené, čo? To je žere miešaný nápoj. Husté SK. B3 sa to volá. Ja už som jak Puma za chvíľku, počkaj. Puma. Počujem, nemôžeš byť jak Puma, keď máš masku prasiatka. Ozaj, nemám. Čo to je krava? Alebo ja neviem, mne sa to zdá všetky zvieratá asi v jednom. Krava je to, áno, krava. Ja som si tiež myslel, že to je prasa. A Rebeka povedala, že to je krava. Tak teraz, keď si povedal, že je to krava, tak... Môžem ti z toho strhnúť tú ofinku? Nie. Z toho prasa. Lebo de facto iba o tej ofinke, pozri sa. No to je fakt, no. Univerzum. Unisex. Môžeš si vybrať. Počkaj, teraz si predstav, keby si naše ženy vedeli takto kupovať plesové šaty, že proste kúpi si takto a na druhý deň strhne z toho kúsok, či na druhý rok, potom sa nové. S týmto môj manžel problém nie. Ani ja s tým nemám problém, ženy to majú. Ani ja sa žiadne plesové šaty nekupujem. Že? Toto? Ale počúvam, ja nemala sa byť